Veľká noc už je naozaj za dverami a práve preto sme si u nás na SomViking.sk, jedinom vikingskom e-shope na Slovensku, pripravili naozaj špeciálnu akciu. Vikingovia samozrejme nepoznali Veľkú noc tak, ako ju máme my, ale určité princípy mali s nami veľmi podobné. Symbolika jary, vajíčka, zajace ako symbol plodnosti, to všetko malo svoj pohanský pôvod aj v severských krajinách. Za zmienku stojí takisto Ostara, čo je pohanský sviatok jarnej rovnodennosti. Síce to nie je priamo vikingský sviatok, ale keďže vikingovia patrili ku širšej germánskej kultúre, tak je možné, že niektoré predkresťanské symboly alebo rituály mali spoločné práve s Ostarou. Vikingovia ale poznali skôr jarné blóty, čo je taká paralela práve k tej spomínanej Ostare. Ale dôvod, prečo tú Ostaru toľko spomínam, je hlavne ten, pretože práve keď si u nás v nákupnom košíku zadáš zľavový kód Ostara, tak na celý svoj nákup získaš slavu 20%. Určite si teda nenechaj tento náš veľkonočný výpredaj ujsť a my sa budeme tešiť na tvoju objednávku. SomViking.sk